Vím, že to rozebírali kdysi, že se stříhat záznam dovede každej, ale na druhou stranu je to poznat ešte pořád. No zatiaľ, ale tak práve preto je to, čo robil aj ten Lennon, presne to isté, že musíte mať svoj záznam a potom sa dá porovnať. No, ale všade na vás volajú policiu, keď robíte si svoj A záznam. teď si to vemte, chudák John Lennon, stejně mu to nedost nic splatní. Bolo, prečo však? Jak to? Jak? No, až o 4 roky ho zabili. Blázen si po nej přišel. Neprišiel, ho nechali. Atentáty sa robia tak, že sa nechajú urobiť. Ale to som chcel povedať, že s tým Lennonom. Vidím, že zasa zvania. Kam zavolal Lennon? Že zrušili ten rozsudok tomu chlapovi, tomu Sinclairovi. Čo? Neviem. No jak, zaspieval pesničku John Lennon a o 2 dní prepustili Sinclaira. Bol odsudený na 10 rokov a prepustili ho o 2 dní na to, jak John Lennon zaspieval pesničku na tom veľkom koncerte, ho prepustili. No skúste sa zamyslieť, kam zavolal? Ktoré telefónne číslo zavolal? Do Bieleho domu. No nie, choďte, pozrite si ho. Ktoré číslo? Niekto zobral a niekto prikázal prepustiť Sinclaira a ten sudca mal povedať, však on bol odsudený podľa zákona. Tak platí zákon v Amerike, alebo nie? Ha? No komu volal? No, tak to je taká hlavná. Myslím, že se budú muset jít podívat do kina. No, film nie je až tak, ale je práve založený, to je zaujímavé na tých rozhovoroch, hej, je založený. No a teraz, keď bola tá bitka toho Trumpa s tým Zelenským, to je víťazstvo justície, všetko už povedia, všetko ste si sám nahrali, odpadol kameň, lebo ja mám o tomto všetko nahrávky, ja mám celé dokumentované 7 rokov. Ja ich zverejním, aby študenti študovali, že som celý čas nemal advokáta. Advokát je na to, aby maskoval. Preto sa vás pýtam, komu zavolal John Lennon? Nikomu nevolal. A kto prepustil? Keď sa nikto nepýta, celý svet sa nepýta. A jak to, že dostal 7 rokov, nevedel dostať zelenú kartu a zrazu dostal? A ten úradník to rozhodol. Predtým to nejak prečítal ten úradník. No, takže vy mi hovoríte, platí zákon v Amerike, alebo nie? Ja sa obávam takto, by som bol nerad, keby to tak skončilo, to je to na tým zálené, čo sa nazýva. Čiže to je vlastne už spôsob jednania pána Vlády. We're sorry, the number you have reached is not in service. Please check the number or try your call again. This is a recording.